Takže vloger, čaute, ja som Tusim a vítam vás pri ďalšom dieli Minecraft Pocket Edition. Môžete si všimnúť, že už som tu niečo robil. V tom dungeonu, čo bolo na konci videa minulého, to som iba tam vošiel a nenatočilo mi to bohužiaľ. Vošiel som tam, vykopal som akurát nejaký iron, môžete si všimnúť, uhlie. A ukazoval som, že toto bude nejaká kuchyňa. A tak. Taká kuchyňa dajaká, ale zatiaľ pre mňa moja základňa. Bo to nič s tým nespravíme. Tak, taká dajaká kuchynka. Ale to bude tu tak pozdĺž krásne, takže ešte idem na tom pracovať. Takže diváci, som tu späť, môžete si všimnúť, že som to trošku kuchtil. No a teraz vám ukážem, jak toto bude vyzerať. Takže tu trošku som off-screen tu robil. Tu bude to tá kuchynka, jak som hovoril. Tu je jeden crafting table. A tam už môžete vidieť, že som kopal. A tu budú moje veľkolepé doly. Tak pôjdu dole tam. Proste je to úžasné. Super, ešte urobíme takú cestičku, super. Ale ja potrebujem teraz dostávať tieto. Zoberieme si nevište torčky. Tak, ideme. Musím to vykopať. A môžete si všimnúť, že už som si zrobil aj 3 krompači ďalšie, no tak, lebo akože... A mám 2 meče pri sebe, tie isté, to sú také bugy, ale to nevadí. To si musíte všímať. Super, to by šlo. No, není to zlé, diváci. Čakajte, nemám sekeru. A mám sekeru, namiesto toho tu si dám tak. Super, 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 presne toto som chcel. Teraz mi tu vošli všetci. Ja som myslel, že sa podelám. Už znova. Tak akože, viete. Tak, tu by to tak išlo. No, dobre. Nie je to zlé. A ideme kopať. Tak, odtiaľ to by tak začínalo. Tak, trojbloková cestička, no. Viete čo, no nie. Vrátim sa, ako mám pod. Tak ľudia, som tu späť, som trošku išiel po kobl a tu som tam trošku kopal, lebo som potreboval kobl. Tak toto len som chcel ukázať, že kde som už tak a zatiaľ to zase stopnem, aby som to dostával. Takže ľudia, som tu späť, jak si môžete všimnúť, to som robil, trošku na tom viacej. Takže keď sa o chvíľku asi sa zastaví video, tak mi to nevyčítavajte. Ja sa tu zastavím hneď, ak sa zastaví videjko, takže nič nemusíte si robiť. Tak som tu späť. Je to úžasné, proste super. Máte si že tu som to trošku krásne skrášlil. A že tu už som tam trošku nižšie kopal, lebo som nemal kobl, aby som mohol toto tu spraviť. Máme pekný chodníček aj opletený. A tu pôjde ten most, jak som hovoril, ale najprv stadiaľ, ešte pôjde tu taká cesta, cez ten, a ku tomu mostu pôjde taká veľká tam. A potom si tam spravíme hradík. A tu sú moje doly. Tak to bude vyzerať, aby ste mali aspoň nejakú predstavu. Keď nemáte, no tak nie je to moja chyba. Tak čo by sme ešte robili? Pozriem sa do čestky. Nič. Asi ideme spolu sa pozrieť na všetko. Tak tu by som tak vošiel si vždycky a išiel by som tu. Ideme kopať. Aby ste vedeli, kopem takýmto štýlom, ako ste teraz mohli vidieť, akým kopem. Presne teraz. Takýmto štýlom ja kopem.